Nikto nemá rád zimu a neustále zapínanie kúrenia. Obyčajné deky vás síce zahrejú, ale vždy padajú. Predstavujeme vám novú prikrývku Plate Comfort. Už žiadne chvenie, len pohoda, mäkkosť a teplo. Prikrývka Plate Comfort je vyrobená z mimoriadne mäkkej tkaniny zvnútra aj zvonku a vy sa budete cítiť ako v nadýchanom obláčiku. Deka Plate Comfort je hrubá a udrží vás v teple a pohodlí. Je ideálna na sledovanie vašich obľúbených médií. Plate Comfort má jednu veľkosť. Je unisex a ideálna pre celú rodinu. Má tiež predné vrecko, vďaka ktorému budú vaše ruky v teple, ale možno ho použiť aj na uloženie telefónu, diaľkového ovládača či konzoly. Je ideálna na čítanie, štúdium či pitie čaju. Je pohodlná, nech robíte čokoľvek. Comfort Blanket vás priklie od hlavy po pety ako útulné klpko. Môžete ju používať v interiéri aj exteriéri. Je ideálna na prechádzky či na kempovanie. Prikrývku Comfort Blanket môžete prať v práčke a bude vás sprevádzať dlhé roky. Je veľmi praktická aj pri upratovaní či práci z domu. Jej predné vrecko vám umožní udržať si ruky v teple, ale aj umiestniť príslušenstvo, ako mobilný telefón, vreckovku či diaľkové ovládanie. Comfort Blanket je ideálnym darčekom z mimoriadne mäkkej tkaniny. Tak neváhajte a objednajte si novú Comfort Blanket ešte dnes.